Dneska som si zahral challenge v Battle Royale, loot iba z prvej čestky, takže čo mi vpadne v prvej čestke, to bude mať po celú hru. Takže nezabudnite toto video pozrieť až do konca, nezabudnite dať like a odber so zvončekom a poďme do hry. OK, dneska si myslím, že to bude extrémne hard. Lebo loot z prvej čestky, no to keď mi padne niečo hrozné, tak to som cooked, no. OK, máme tu prvú čestku, ledíme si na túto. Uvidíme, čo mi z nej padne. OK, epická pištolka. Spravíme to asi tak, že... Takže healy a movement sa nerátajú. Takže healy si môžeme brať. Ale vyhrať hru s touto pištolkou. Akože nehovorím, že to je zlá pištolka, lebo ono to je docela insane, spamuje. No uvidíme ešte, jak to dopadne. Mám to typka. A to bola NPCčka podľa mňa. Kámo, fakt to je epický spas a ja si ho nemôžem... Tak to je cooked. Ale nic. Ale podľa mňa táto pištolka je extrémne dobrá. S ňou to vyhrám, podľa mňa. S ňou by som to mohol vyhrať. Napíšte mi do komentárov, aké ďalšie challenge by som si mohol zahrať. A ja si to pozriem a jedno z nich vyberiem. Ak máte aktívne Fortnite crew, alebo si ho plánujete kúpiť, tak určite si nainštalujte Rocket League a klemnite si BMW M2 na začiatku Battle Passu. Rocket Passu teda. A tá vám automaticky pôjde aj do Fortniteu, takže to vám radím teda. Kámo, epická pumpa, lol. Ok, letí nám tu týpek. Fakt to jeho NPCčko mu uberá. Nice. To bolo NPCčko. Nice. Máme korunku, nice. To by mohol byť win s korunkou. No nic, on má lokon AR-ko. To je konec. No to ne. Nice. Kde broja? Jasný, tam je. GG-ska. Tak ten dostal jaký laser? OK, máme už top 19 a 9 kg. Kamo, ale táto pištolka, to mi padlo asi to najlepšie. A tam máme týpka. Poďže sem, týpek.
On tam má jaký loot. Come on. Ok, tam majú fighty. No, máme tu typka. No nic, typek to tu chcel vykempiť. Nice. Top 4. A tu máme typka. OK, nice. OK, takže mám tu posledného hráča. Myslel som, že to bude ťažšie táto challenge. Ale docela to bolo easy. Možno vďaka tej pištolke. Akože mal som docela dosť veľké šťastie, že mi padla epická pištolka. Hneď z prvej čestky. Ale dúfam, že to vyhrám. Last týpek. Mohlo by to byť NPCčko. Týpek, kámo, nechce to za skempy, no. OK, už narašuje. Čávo máš rašuje. Idem na ňo takto. Kde ho máme? Nice, máme to. No nic, toto bolo pre to video všetko. Nezabudnite dať like a odbez s očekom a my sa vidíme v ďalšom videu. Čus!